ľudia tu fotia a potom musia uhnúť, aby ich nezrazila električka. Dnes, v sobotu, 8.10.2016, čo sa len také zaujímavé môže dnes diať? No napríklad dnes je Biela noc a v meste je plno svetelných inštalácií a my máme dnes túto trasu. Naštudujte si ju. Najprv ideme do sadu Janka Kráľa, kde bude svetelná inštalácia s vodou. A skončíme na námestí SNP. Bude to veľmi zaujímavé, pretože to bude zaujímavé. Beriem už posledné veci odtiaľto a kamera je nabitá na 3 paličky zo 4, ale našťastie tu mám túto powerbanku, ktorá ma zachráni pred vybitím kamery. Aj pred nízkym osvetlením. A teraz prekvapenie, žiadna z týchto nesvieti. Nič. Toto je starý nový vysvietený most. Ľudia tu fotia a potom musia uhnúť, aby ich nezrazila električka. Hodnotenie dnešného dňa je dobrú noc.